Vidíme sa, počujeme. A OnlyFans nebude inak? Karin. Dobre, ja tlesknem tiež. Čo? Vynikajúce. Povedz, keď si ready. A ešte vyzvolím. Priatelia, streda sa so stredou stretla, preto vás opäť vítame z nášho skromného príbytku. Konkrétne ja, Martin z Martina a Drahov. Možno ste si nevšimli, minulý týždeň sa streda so stredou nestretla, lebo Draho na dovolenke. A po 15 rokoch. Čiže náš jubilejný 30. vlastne diel teraz sme dali po menšej takej pauze, ale o to viac sme nabudení vám opäť naservírovať aktuálne informácie. Ešte predtým by sme ale radi pripomenuli náš projektík Karin. Verím, že ste si všetci na ňo klikli, vyskúšali si ho, pozreli nové autá, prípadne prečítali články. S tým, že samozrejme Karin ako taký je portál, ktorý krásne sa bude naplňať, či už novým obsahom, väčšou databázou všetkých skladových aut, aby ste si vedeli jednoduchšie ich filtrovať, hľadať. Je to vlastne viac menej taký IT portál, trochu, ktorý zbiera tie dáta a dohadzuje tam. S tým, že kľudne, ak máte nejaké námety alebo nápady, sme otvorení čomukoľvek, napíšte nám, veľmi radi na tom zapracujeme. Prípadne, ak poznáte nejakú službu, alebo ste súčasťou nejakej služby, ktorú chcete tam nejako zalistovať, tak tiež určite sa to posnažíme, pretože to je našim tiež cieľom, aby tam bolo nie len veľa priestoru, čo sa týka tých nových aut, a bola to tá najširšia ponuka nových skladových aut na Slovensku, ale zároveň aj ponuka všetkých tých takých služieb, čo sa týka aut do budúcna. Takže ak niečo poznáte, nejakú službu, ktorá tam možno nie je, alebo prípadne máte nejaký dobrý tip, tak ľudia nám dajte vedieť. No a samozrejme, ako Draho povedal, presne tie novinky snažíme sa to mať pod palcom, čiže všetko nové zo sveta 4 kolies, čo je dôležité, relevantné, určite nájdete na karin.sk. Presne tak. No a pomaly sa môžeme presunúť k prvej novinke, ešte predtým, ako dôjdeme v rámci tejto časti k jej takej ústrednej téme, tak ešte predtým 24. novembra nám Porsche predstaví úplne novú generáciu modelu Panamera, čiže takéto veľké GTčko. Ja som si myslel, že voľakedy to auto umrie. Lebo nepríde mi až také, že aktuálne brutálne úspešné. A nakoniec, akože, tak netrhá to rekordy, ale myslím si, že má to už také svoje miesto. No áno. V tej ponuke. Chystajú sa veľké zmeny, čo sa týka techniky, ešte nevieme momentálne nič, ale už poznáme prvé fotografie interiéru, čiže za nami, ak nás pozeráte na YouTube, môžete vidieť novú Panameru v interiéri, aj keď vlastne, ako sme sa s Drahom zhodli, z tohto uhla pohľadu je to ťažko veľmi identifikovať, pretože ako vidíte, ten koncept palubovky je vlastne ten istý, čo sme vám nedávno ukazovali v modernizovanom modeli Cayenne. Presne tak. V podstate zmenilo sa hlavne to, že taká tá ikonická časť odišla z palubovky. Ten krásny, veľký, mechanický, ručičkový, krásne cajchovaný otáčkomer už nie je pred vodičom, už je tam čisto obrazovka. Jediné, čo tam ostalo, je asi v tom Sport Chrono pakete tie hodinky v strede, keď máte takú športovejšiu výbavu viac menej, alebo taký doplnok v tom aute. No a po celej palubnej doske máte už iba displej, v podstate trojica, s tým, že jeden má spolujazdec, kde... Na čo ti je spolujazdcový displej? Neviem tiež. Tak možno tam bude časom nejaký Netflix, alebo niečo. Ťažko povedať, lebo vlastne v tých predošlých modeloch, alebo teda aj napríklad Mercedes, čo ten displej ponúka, tak akože veľa tam toho... To je taký Instagramový displej, pekné fotky máš znútra auta. Hej, že nejako som tomu neprišiel na chuť a pritom teraz je ten tretí displej dosť v obľúbe, však Audi ohlasilo v Q6, respektíve tou novou koncepciou interiéru, že tam budú dávať displeje. Uvidíme, akože do budúcna to má asi nejaký potenciál, pekné, že to tak zapracované, že to je vlastne taký jeden celý klenutý panel. Konkrétne na tej budíky klenuté, zahnuté majú 12,6 palcov, stredový displej 12,3 a tento zjavne teraz je príplatkový displej pred spolujazdcom má tiež vyše 10 palcov. Takže inak je to taká koncepcia, s ktorou prišiel Taycan. Áno. Čiže je elektromobil a teraz sa dostáva už aj do tých konvenčnejších modelov. Dokonca ja už som zahľadol na Instagrame, boli nejaké fotky, neviem, či si videl 911 facelift a rovnaký ten displej dashboardu má ako toto. Čiže už ani tam nebude dokonca otáčkomer.
možno aspoň nie v tých základných verziách, možno nejaký GT3 RS alebo niečo bude mať. Kúpovať auto kvôli otáčkomeru. Ale už tam vlastne nie je. Čiže, respektíve je tam ten otáčkomer samozrejme, ale už je za displejom, respektíve to displej a nie je fyzický. A plus, ako môžete vidieť, zmenila sa aj poloha toho voliča prevodovky, čiže ten Shift by Wire volič je už na pravej strane za volantom, tlačidlo na štartovanie je na ľavej strane, tu ho vidieť, za tým volantom a tým pádom tá stredová časť je taká čistejšia. Sú tam nejaké tlačidlá dotykové, alebo teda také nejaké mix dotykového a fyzického. Celé je to taký klavírny lák a je vidieť, že to tak aj trošku viac vystupuje do toho priestoru, že je to také vyššie, že už viac to obklopuje asi toho vodiča. Ale inak ako je to úplne nová palubná doska, ale v zásade, keď sa na to pozrieš, tak už máš pocit, že si to niekde videl. Akože áno, ale možno to je, vieš, taká koncepcia Porsche, že jak to 911 vždycky vyzerá taký novší facelift, vlastne nový model. Faceliftu. Tak áno, presne tak vyzerá aj tá palubná doska, že to je taký faceliftu. Ale hovoria, že nová generácia bude mať citeľne dlhší rázor a z toho majú profitovať najmä cestujúci vzadu. Uvidíme, že ako na fotke to tak nevyzerá. No. Tak tá Panamera nikdy neprekvitala tou vnútornou priestrannosťou, aj keď bola tá extended verzia. Tak hlavne vieš, tam máš také malé dvere, nízko ideš, zapadneš tam do toho. Akože vždy sa to tak akože porovnávalo, že to je akože versus S-klasa, 8, 7, ale v skutočnosti vo vnútri vzadu nikdy to nemalo taký prezidentský salónik, ako to nazvať, to také kapitánske miesto zadu, čiže to je také športové auto, GTčko. Tak jedne GTčko, čo má Mercedes. No, čiže, ale uvidíme, ako technologicky v zásade nič... A bolo osmička Grand Coupe. Áno, nič také v zásade prevratné zatiaľ na ten prvý pohľad z tých fotiek. Uvidíme, aká bude skladba motorov a v kontexte najmä tejto doby, ale ten interiér volám v zásade to isté, čo bolo. Plus minus, aj keď však ten volant je pekný, rovnako tlačidla na nastavenie tých, alebo teda ten otočný volič na nastavenie jazdného režimu, samý klavírny lák, toto budú povedať už také tie automatické výduchy, čo ti same nejako to tak nastavujú. Čiže v zásade, že pekné, ale v zásade už... Evolúcia, čo sme v zásade videli. No. Takže nechajme sa prekvapiť. Presne tak. No a novú Panameru uvidíte 24. novembra oficiálne. Jop. Presne tak. No poďme na našej najväčšej novinke, ktorú sme si mohli ochytať naživo, oňuchať, ty kokos, neviem čo, poprechádzať sa, alebo sadnúť si do toho. Škoda predstavila svoju 4. generáciu jej vlajkovej lode, čo sa týka aut s spaľovacím motorom, lebo teraz to tak rozdeľujú. A je to jak liftback, tak v podstate kombi. To Superb si zanechal, takúto špecifikum oproti Passatu. Oproti minulosti sa ten Superb zväčšil, aj zvýšil. V podstate povedzme približne o 4 cm je dlhší. Síce špecifikácie hovoria, že karoséria je užšia o 1,5 cm, vnútorný priestor je totožný. Čo sa týka toho, že nemusíte sa báť, že neviem, sedíte v nejakom menšom aute alebo to tam mať menej priestoru. Naopak, cítite sa, že sedíte v Superbe. Aj vzadu, už ten sedáčik, čo bol taký kratší, je krásny, dlhý. Dobre sa tam sedí, Škoda tam zapojila aj nové také tie svoje Simply Clever doplnky, čo robia to auto o mnoho použiteľnejším, od rôznych držiačikov, priehradok, je tam taký ten špeciálny sprej, ako bol pri Kodiaku, presná priehradka na to, že si viete tak vyčestiť ten 13-palcový prípadkový displej. Tlačidlá, áno, ktoré vlastne pri tej klimatizácii sa dostali, hej, také fyzické, opäť sú rovnaké tlačidlá, sú to jak na tom Kodiaku. Čiže taká plastovejšia odnož, povedzme. Jedna odvetrávaná prehľadka vlastne pre mobilný telefón s tým, že trošku je prepracovaný aj ten vnútorný priestor. Viete, že sedíte v Škode, ale v oveľa modernejšie. Mne sa ten interiér veľmi páči, lebo ten trojkový Superb sice, povieme z exteriéru, fakt akože preskočil tým dizajnom svoju dobu, fakt, že taký je nadčasový. Za mňa jeden z najlepších dizajnov, čo Škoda v podstate v posledných rokoch mohla urobiť. Ale v interiéri bol taký už fakt, že starší, hej, že tam proste jednak aj tá obrovská páka, aj všetky tie plastiky. Ja, on bol taký dosť plastový. No, aj tá obrazovka tak zvláštne niekde tam vsádená, hej, a tak ďalej. A teraz je to taký tabletík, ale interiér sa úprimne pohol úplne inám. Cítite, že ste vo veľa viac prémiovejšom aute, s lepšími materiálmi, veľmi taký aj prémiový dojem to robí, hej, aj vďaka tým podsvieteniam a rôznym materiálom. A je taký zaujímavejší, vidíš na prvý pohľad, že to nie je taký jednoduchý interiér, že jedna doska a hotovo.
a pomerne elegantný. S tým, že z exteriéru je to podľa mňa väčšia nuda, ako bola. Nie je to niečo, čo tak brutálne šokuje a vidíš toho takú, neviem, presnosť, ostrosť, hranatosť, niečo, dajme tomu. Je to na prvý pohľad trošku zväčšená fakt, že Octavia. Taký jazvečík mi to ale príde, také natiahnuté. Také sploskejšie, hej, povedzme. Zmizli ledky napríklad, hej. Teda hlavky, hej, ktoré vlastne už sú, teda jednak je ešte dokonca jednoduchší, ten prvý nárazník. Sú integrované v tých hlavných svetlách, ktoré sú matrixové, krajšie svietia, teda by mali, hej, nesedel som, že sme niekde jazdili. A ja som mal z toho veľmi dobrý dojem, čo sa týka akože sedenia v interiéri, hej, a z toho, že človek čoho sa chytal a tak ďalej. Z exteriéru si na to budem musieť trochu zvyknúť. Z Kodiaka som bol akože viac taký vyhúkaný, že wow, super. To sú také, že že však hej. Taká nuda mi to trochu prišla, no. Evolúcia zase. Tak ono dizajnovo, popravde, najmä spredu, keď sa človek na to pozrie, tak je to taký akože facelift toho aktuálneho, trošku viac zaoblené. Čo nie je zle, lebo presne ako si povedal, akože tá trojková generácia bola podľa mňa fakt veľmi vydarená. Akurát ten zadok už je, ja som to teda ešte naživo nevidel, ty si bol iba na prezentácii, ale ten zadok mi príde taký zaoblený už viac, trošku to stratilo to čaro, aj keď tie hlavné línie tam sú stále v zásade, ale super je, že stále je ten liftback, hej, že nie je to iba kombi. Takže možno tá zaoblenosť je tvorená tým, že oni sa chvália, že to má lepšiu aerodynamiku, hej. Čiže menej to žerie, je to efektívnejšie to auto, motoricky už je tiež zase inde, aj keď paradoxne od trojkového Superbu pred faceliftu, čo bol najsilnejší ever, je každý nový Superb iba proste slabší, hej. Predtým 272 koní, teraz 265 vlastne vrcholová verzia. Čiže stále to ide výkonovo nižšie. A bolo ešte 280, potom to znížili na 272. No to bol po facelift potom, 280 bol základ, no, vtedy. To akože bola raketka, s tým, myslím, to bol 6 stupen DSG, tam tuším bol aj. A tu máte klasický 7, ale neviem, no, je to také, bude to také klasické, proste reprezentatívne auto, proste, ktoré skončí vo firmách. No dobre, keď to porovnáš s Passatom, ktorom sme tiež sedeli už, videli sme ho, akože tie design, exteriér, technológia je v zásade rovnaká, lebo už nie je žiadny tajomstvo. No Passatu ja si myslím, že strašne pomohlo to, že dlhší? Je väčší. Fakt akože, vieš, že prečo si niekedy vybral Superb miesto Passata, podľa mňa niekto si ho vybral presne kvôli tomu, že Superb bol väčší, hej. Kúpil by si toho Passata, lebo je kvalitnejší, povedzme, v niečom, hej, ponúka iné možnosti. Ale nechcel väčšie auto, tak si kúpil si Superb, hej. No a teraz vlastne vám to Passatu brutálne pomohlo, to, že väčší, lebo už tam nemáš tá Škoda tú výhodu. Má podľa mňa niektoré technológie možno zaujímavejšie. Ten interiér je taký, nie je zlý. Taký iný štýl. Je taký technologickejší, hej, nie je až taký elegantnejší. Ten Superb už na tých fotkách vyzerá tak útulnejšie. Áno, áno, určite, hej, oproti tomu Passatu určite áno. Ale podľa mňa akože kebyže idem do kombíka, kámo, ja si kľudne vyberám to Passata, ti poviem. Hej? Neviem, ako ja dizajnovo, mne sa ten super páči. Možno, kebyže takto. Neviem, aké máte prvky, ale sa páčia tie škodovácké simple doplnky, hej, že možno kvôli tomu by som si obýval možno toho Superba, opäť. Hej. No ešte uvidíme aj ceny, aké budú. Áno, to je tiež ďalšia kategória. Ale v zásade plus platí, že vlastne Superb bude mať o jeden ten plug-in hybrid navyše, ten 272 koňový, čo Passat nemá. Áno. Teda, pardon. Naopak. Passat má a Super nemá. Super má iba pomalší, ten 204 koňový. Áno. Čiže Passat bude výkonnejší, ale naopak s 1.5 hybridnou a iba predok. Áno, iba oproti tomu 265 koňová verzia je 4-kola. Áno. To je vlastne, 4-kola už bude presne iba tá 265 koňová, TSI. 193. A 197 či 193, áno. Aj keď som už čítal nejaké správy, na takých fórach boli, že Škodovka, ale respektíve Volkswagen sa bude snažiť ako keby tých pár koní dohnať. A že po novom, ja neviem, či bude nejaký nový modelový rok, ale že zase to bude tak, že nejakých 272 povedzme a cez 200 niečo. Že oni teraz skrz tie emisie to trošku akože utlmili, ale že majú akože v pláne to od tých pár koní dorovnať, aj keď to je podľa mňa úplne akože bezpredmetné 5 koní. Marketingovo, vieš, možno, psychologicky, že si kupuješ aspoň rovnako silné auto. Na konci dňa, presne ako sme to už v predošlých dieloch hovorili, tie motory sú podľa mňa s tou silnou stránkou tých aut, hej, že keď to podáš s konkurenciou, tak 2 liter ide, hej. Akože nové auto myslím, teda, že dobre, Peugeot bol teraz modernizovaný a už tam nemáš nič, hej, máš 1.5 diesel alebo 1.6 hybrid, hej, a ďakujem. Je to čo nehovorím, že je zle, že brutálna výhoda, ale akože koncernu. Hej, že tu stále máš tie 2 litre vlastne v 4 verziách v prípade Superbu, hej, že slabšie TSI 2 litrové, silnejšie TSI 2 litrové a rovnako 2 diesle 2 litrové.
verzie, že 150 koní alebo 193. No. Čiže a ešte štvorkovka, predokola, čiže tam tá technická stránka podľa mňa bude dosť fajn. Nie, akože máš tam auto, čo vedia hotať kilometre a to proste super vybudú. Hej, plus presne ten interiér. A ten interiér je taký útulnejší trošku vybeď. Akože toto je nejaký plast nejaký naživo? Je to plastik, taký rebrinový plastik. Taký rebrinový, niečo, že to je ako maska, či čo to vravili, pripomína, niečo taký, nejaký súvis to má mať, ale zaujímavosť je vlastne, že je kaplnka tam, vlastne nad tými budíkmi, lebo Kodiaq vlastne ju nemá, že má vlastne displej a nemá tam ten štít nad displejom. Ale inak displej je to isté, s tým rozdielom vlastne, že základ stredný je 10 palcový, prípadkový 13 a Passat má 15. Áno. Môže mať 15. Ešte väčší tam, no. Tam je fakt, že veľký. Ale zase tu na sú tie tlačidlá, keď naživo vravíš. Toto je trochu schované inak, keď tam sedíš, tak príde mi to trochu viac schované ešte dokonca jak v tom Kodiaqu. Ten volant je inak tiež relatívne starý. To je také zaujímavé, že ten koncern ani Volkswagen neprišiel s novým volantom, ani Škodovka. Tých nových akože toto nie je Sportline verzia, ale Sportline verzia bude mať taký ten hranatejší. Ale nebola predstavená napríklad, že Sportline oproti Kodiaqu. Hej. Tam bola zase naopak Laurent Clement verzia, čo pri Kodiaqu nebola. Čiže ešte príde Sportline verzia. Hej, tá bude taká, tá podľa mňa bude šmakovšie lepšie vyzerať, lebo to sú vlastne tie klasické, hej, že Sportline vždy tam akože niečo pridajú. Hej, to je pravda. No. A to bude lepšie, to bude krajšie trošku. Hej. A možno tým pádom aj tie motory tam ešte nejaké silnejšie dajú, tým pádom, že výhradne možno, aj keď niečo v tom zmysle, aj keď na druhú stranu, už teraz som videl, že Kodiaq už sa špekuluje, že aký bude ten RS-ový. No tak to bude tých 265, no. 265 a hovoria, že vraj by mal byť aj ten plug-in hybrid, tých 272 koní, čo vlastne má Tiguan. A Kodiaq to nemá mať, takže kvázi takisto ako je benzínová RS-a, Octavia a plug-in hybridná, takže vraj aj ten Kodiaq možno bude, že 2.0 TSI 265 koní alebo plug-in hybrid 272. No. Tak uvidíme. No, akože bude to ešte s tým, ale máš to vybrať, hej? Hej, je. Akože tá paleta, myslím si, že aj motorizácia, aj výbav, sme zvedaví na cenu samozrejme, pretože to tam nepadlo. Tá ešte môže zamiešať karty, aj keď cenovo to bude, akože myslím si, že dosť vyššie v porovnaní s doterajšími generáciami. Na druhú stranu presne to auto narastlo, tie LED-kové svetla špičkové sú tam, kufor rekordný, vlastne 690 litrov, kombi a 645 liftback. Čiže je to obrovské auto, ale už aj mne, ako ja som to naživo nevidel, teraz Superb konkrétne zatiaľ, ale už z tých fotiek to na mňa pôsobí taký jazvečík, to je také prerastené, také dlhé, neviem no. Tak že z boku už žmýkajú vlastne z tých platform, čo sa dá. Hej, že vlastne z boku, keď sa na to pozrieš v tej modrej farbe, spomínam, keď sme videli vlastne na tej prezentácii Passat, ten modrý airlineový, a keď si pozrieš ten bočný profil, tak úplne je vidno, že ten skelet alebo ten rám základný karosérie je totožný pri tých dvoch autách. A že je to vlastne Passat a Superb to isté, akurát ten Superb vie byť ešte liftback, ktorý je podľa mňa krajší, no ale zase menší kufor, aj keď zase 645 litrov. To nepostrehneš, kámo, ten Passat je obrovský. Passat podľa mňa strašne získal fakt, že vlastne Škodováci ten Passat viac menej stávali. Čiže aj vďaka ním je to zaujímavejšie auto, hej, väčšie, pohodlnejšie ako bolo. Takže z toho budú ťažiť. Naživo akože veľmi zaujímavé auto. Je tam vidno ten posun. Dizajnovo veľmi neodskočili. To až taký Mercedesový štýl, že ideš stále v tej svojej line, povedzme. Neutečieš veľmi. Tak ty si to hovoril, že ti niekto vtedy povedal, že to vlastne bude ako Octavia, taká trošku nafúknutá. Áno, je to presne tak. Čo je aj pravda. Čiže naše rumor sa potvrdil. Čiže treba sledovať a počúvať Karin. Lebo tu sa občas niečo myhne, špeciálne. Presne tak. Ale pekné auto. Akože som zvedavý, vrám, že aj koľko sa to bude predávať, či to bude také v tom Sportline, keď to predstavia s tými čiernymi doplnkami, môže to byť zaujímavé. Na tých fotkách, keď to je pekne nafotené. Budem to nejaké lípko možno, vieš, nejaké čierne doplnky. Hej. Stále akože klasika. Myslím si, že ten Superb, že nepokazili v zásade nejako. Nie, určite nie. Ale to je tak dobrá fotka, tu dobre vyzerá. Hej, je to tak nafotené, tie uhlí, také hranatejšie. A domu celkom dobrú zaujímavú farbu tam dali, takú do zlata, alebo také niečo. Hej. Jak má Kodiaq takú hnedú, tak oni taký jemnejší odtieň dali na Superba. Tu som tušil, či táto? Hej, ale tu vyzerá jak zelená, ale nie je to zelená. To je taká dozlatá, alebo také niečo jemné. Jo, tú fotku. No táto modrá, to je klasika, aerodynamické disky. Má to vlastne tiež ten podvozok, ten DCC Pro. Áno, presne tak. DCC Plus to oni volajú Škodovka? DCC Plus, oni povedali DCC Plus, ale aj tak povedali inak na prezentácii DCC Pro. Hej? Tak
Hej, no ale tak je to isté v zásade. No. Takže je to isté auto v zásade. No. Tak, ale možno to bude inak naladené, však bude to plávnejšie asi. Tak asi tie charakteristiky pri tých podvozkoch budú iné určite pri tom Passate a Superbe. Ale aj tak som prekvapený, že keď si zoberieš ten Passat, ja som bol v tom, že skôr nechajú ten sedan. Že vlastne ten, čo chce veľký kufor, tak už radšej si možno zoberať, že Tiguan, hej, že už je také priestranejšie auto a ten sedan je stále taký, že manažerský sedan, biznis sedan. A že tie kombiky som myslel skôr, že vytratia sa. A presne naopak to robí. No, tak asi vedia, čo robia, hej. Určite, hej. Že... Tak možno vieš, to proste nejaké obchodiacké auto, kde si proste dozadu hádzal veci, jedno s druhým, jednak ten kombík ani nejezdil vôbec zle. Hej. A tie kombi auto sú, vieš, viac menej iba taká čistá európska záležitosť. Takže... Hej. Ale inak, že zase ani nemáme veľmi čo o tom už hovoriť, pretože to, čo sme vám ukazovali pri tých koncernových... Áno, oni chcete auta čím ďalej, tým viac, ale brutálne zhodujú. Fakt, čím ďalej, tým viac je strašne. Jak boli voľakedy aspoň nejaké väčšie rozdiely medzi tými autami. Hej. Milión motorov a rôznych výbav, úplne iných systémov, lebo teraz si idete vlastne jak v Passate, tak v Škodovke, proste to isté, do čo klikáte, hej. A tak ďalej, proste, tak sa to strašne tak zjednocuje. Tak ako sme sa tešili vlastne, že táto jeseň bude v prípade koncernu taká silná, hej, že Tiguan, Kodiaq, super. Tak zo 4 aut je pomaly... Hej, tak je to vlastne jedna technika, ktorá je v 4 obaloch v 2 značkách. Hej, že v zásade tam je to iba o tom, že či chceš SUV alebo normálnu verziu a či chceš Volkswagen alebo Škodu. Hej, ale inak je to tie isté motory plus minus, akože jeden motor hore dole iná verzia, ale inak je to isté. A ten istý motor v tom super kľudne mohol byť, nič by sa nestalo. Hej, ten istý podvozok, tie isté displeje, tie isté ledky pomaly, tie isté tlačidlá, že... Áno, ale ešte teraz, podľa mňa, ešte stále sú tam nejaké rozdiely, si predstav, keď to budú elektrické autá, to bude, že... Tam sa iba dizajn bude meniť. Tam nemáš čo vlastne. Akože čak áno, Enyaq, Q4, Tavascan, alebo čo majú Born, ID3 a tak ďalej. To je isté, len iná kraseria. Ale hlavne aj funguje tie cross-platformovo, nie iba v rámci koncernu. Teraz som ti dneska dával kľúčik od jedného auta, ktoré sa tvári... Vlastne nový Amarok je proste postavený v spolupráci s Fordom, alebo proste to je úplne, že jeden produkt. Fakt, extrémne podobné. Extrémne podobné jedno auto druhému, hej, a vlastne takto bude Ford s Volkswagenom aj viac aut. Však oni už predstavili ten Explorer elektrický, čo je vlastne ID4, alebo ID5 plus minus. To isté, kde máš vlastne tiež, sadneš si do Fordu a máš tam jeden gombík na otváranie okien, hej. Takže to je zase viac, že máš Ford, ale viac techniku Volkswagen, kdežto teraz máš Amarok, ktorý je viac technikou. Áno, to je proste, to sadnete do Volkswagen, ktorý je Ford, hej. Proste tam všetko, riadiace páky, kľúčika na otváranie. Ešte napríklad, keď máš Kedinu, tak Kedina je Volkswagen viac a čo má Ford od nich, tak to je vlastne viac Volkswagen. Si to tak premiešavajú a snažia sa to spájať a myslím si, že to v zásade aj budúcnosť. Ale to je aj dobrá téma, akože fakt, lebo je to viacero vecí, tak to vlastne funguje, si to takto šerujú tie automobilky. A snažia sa, a tak majú ťažkú dobu, tak snažia sa to nejako spojiť. Takisto presne Z4, Supra. Áno. Však aj ten Grenadier, čo má motor z BMW. Prevodovku, áno. Prevodovku, všetko. Je ten palubný systém, či to má vlastný? Či iba motor má vlastný? To má vlastne motor má bavoracký a prevodovku ZF-kovú. Podvozok zase má niečo z toho starého Defendera. To je tiež také polepené, že to je projekt nejakých tohto. Hej, no. Takže čím ďalej Mitsubishi, áno. A one Renault, Colt, čo je Clio, Renault a Captur, čo je ASX. To už sú tak polepené tie auta, že... Je to také, no. Ale tak to je stále aspoň jeden koncern, hej? Áno. Že... A nemusí byť zlé, možno tak keď je to jednoduchšie, to bude lacnejšie v konečnom dôsledku, hej, iba také doľadené. A toto je taká dobrá téma, to môžeme niekedy do budúcna prebrať, hej, že zase ako sa tie autá spájajú, aby niečo vytvorili. Si pamätám, keď prišla Supra, všetci hovorili, bože, to je iba Z4 BMW, už to nie je to, čo to bolo. A vlastne, keby nebolo BMW, tak tá Supra už nevznikne, hej. Že to si treba tak povedať, naliať čisto vína, hej, že proste dneska je doba ťažká a aj tie najväčšie konkurenčné značky sa spájajú, aby si pomohli v zásade a nejako ten trh podmanili, no. Presne tak. Takže uvidíme, no. Myslím si, že tých Superbov budeme vidieť veľa na našich cestách. Určite, vlastne od budúceho roka uvidíte na cestách. Vyrábať sa bude v Bratislave. Presne tak. 1. decembra, myslím, sa spúšťa v podstate oficiálne výroba, čiže ako Passat, tak aj Superb, je všetko made in Slovakia. Vzniká to na jednej linke a tým ste auto dosť podobné. Hej. Musíte to napiť, kokos. Hej. Však pôjdeme, máme naplánované ísť priamo do výrobnej haly. Pôjdeme pokrstiť prvé auto. Pokrstiť, pozrieť sa, že
tak je to taká veľká vec. Videl som všetky tie médiá, to tak akože hovorili, že konečne máme nejaké auto made in Slovakia, čo ako keby doteraz sme nemali, však ich máme veľmi veľa. Ale je to taká trochu ako keby pýcha, že ten Superb sa podarilo s tým Passatom dostať na Slovensku, aj keď... Passat sa volá, kedy vyrábal v Bratislave dávno. Hej. Škoda tu vyrábala Octaviu. Citigo. Aj Citigo sa tu vyrábalo. Hej, no. Tak ale máš Touareg, Q8, Urus, nejaké časti sa tu robia, Bentayga, alebo tieto veci, Cayenne, hej, že zase... No nevyrábajú sa tu židacké auta. Takže uvidíme. Napíšte nám kľudne vy do komentára, že keby sme sa teraz odosobnili od ceny, povedzme, hej, čo podľa mňa možno asi bude veľmi podobná tým, že tie auta sú oveľa bližšie, ako kedysi boli, hej, že fakt je to jedna platforma, tie isté motory plus minus a vlastne aj tá kasňa je do veľkej miery rovnaká, že iba predok za iný, tak tie ceny myslím si, že budú dosť podobné. Možno tam výbava nejako zamieša karty, ale inak to bude podľa mňa oveľa menší rozdiel v cenách ako doteraz. Určite áno. Ale kľudne nám teda napíšte, že bez ohľadu na ceny, že čo by ste si vybrali, že Passat alebo Superb. Aký model konkrétny, že či napríklad liftback, hej, kombi, alebo ten Passat. Alebo už boli nejaký fanúšik mi písal, že mu sa páči nový Superb, teda nový Passat viac, ale zase on by chcel nové sedán, nie kombi, hej, a že ten Passat už je iba kombi, hej, takže asi pôjde do Superbu, hej. Niektorí možno naopak, neviem, ale tak uvidíme, aj keď zase však Superb bol vždy liftback a Passat bol sedán. Áno. Čiže uvidíme, ale tak chudne, nechajte nám nejaký váš feedback alebo komentár a sme zvedaví, že ako sa to podeli. Presne tak, či si tým Volkswagen, tým Škoda. Ďakujeme krásne za sledovanie, kliknite si určite na karin.sk, pozrite si našu stránku, keď vás niečo napadne, stále nám môžete napísať. Tešíme sa vašej odozve, no a o týždeň sa počujeme zas. Jop, takže ahojte, čaute. Serus.